Ale sme dole a my chceme byť hore. Prepač. Čo už ste? 13, už len 2, poď už len 2. Ešte jeden. Bola v minulom živote pochojačka. Zostaň tu nikde. 7, 6, podrž to, 5. Zdvihni to. Znova 10, zdvihni to hore na 10 sekúnd. 10 sekúnd chcem pravú múvať, 10, 9, 8. Pôjdeš preč ty alebo ja. Zdvihni to na 10 sekúnd, 10. Nepokladaj sa, 13 máš, ešte 7 opačiek. Ty 7 opačiek dáš, aj keby si nedala. Ty ich chceš dať, ty ich musíš dať. Si prišla na to, aby si ich dala. Ja sa zdvihni a dokončí si tých 7 opakovaní. Dokončí si ich! Ja zdvihnem sám do tej pozície. Ideme 15. 15.